Čaute priatelia, vítam vás v tomto krásnom slnečnom počasí. Slnečné okuliare musia byť 65. Vítam vás v tomto krásnom slnečnom počasí. Práve sa chystáme na výlet do Vietnamu. Nie do Vietnamu, ale uvidíte za chvíľu. Vezmeme vás na vietnamskú večeru alebo obed. Koľko máme? Je 12:48, takže môžeme to nazvať asi aj... Kde to je? Môžeme to nazvať asi aj obedom. Ak sa pýtate, prečo mám slnečné okuliare v tomto počasí, tak proste... To prší. Tak proste ich mám pretože môžem. Ideme na obed alebo večeru? Na obed. Takže ideme na obed do Vietnamu. Do Ázie. Do Ázie? To sú Aziati? Takže do Ázie. Sorry. Klapka, preklep. A.k.a. Fakuna my name. Zdravím ťa. Zdravím všetkých mojich fanúšikov, všetkých mojich odoberateľov. Napíšte mi krásny odber a predtým, ako začne toto video... Napíšte mi krásny odber. Napíšte mi krásny koment. Sorry, som rozpakol z tohto dažďa a všetko z celej tej eufórie. Takže napíšte mi krásny koment a... No, ale oni sa hanbia písať komenty, si všimol? Predtým, hej. Hanbia sa. Nehambite sa, normálne bez hanby ho napíš, normálne, nič sa neviem. Modrá obloha, pozraj. Nie, lebo tam ideme tým smerom. Máme takéto krásne počasie, ale to vôbec nevadí, ľudkovia, pretože dážď je to posledné, čo mňa zastaví. Áno, predtým ako začne toto video, štikni na tlačítko odoberať, lajknúť a komentovať, čo ťa zaujíma z Ázie. Krupy. Oh my god. To dúfam, že nie. Dobre ľudia, že odštartujem tento dnešný vlog. 3, 2, 1, štart! OK, let's go. Kamoši, máme čas 13:53, akurát na obed. Nachádzame sa medzi Áziou a Vietnamom, pochopíte neskôr. A takto to tu vyzerá. Takto zatiaľ z auta. Čo je veľmi pozitívne, že tu neprší, ale fučí a je zima. Nevadí. Pretože čo? Pretože Fakuna my name je odolný voči všetkému. Poď so mnou, nechaj sa viesť. Zoberiem ťa tam hore do hviezd. No a vyjdeme tieto schody vlastne a nachádzame sa v Ázii. Je to taká vietnamská Ázia alebo Ázia? Skôr taká vietnamská Ázia. Oh shit. Alright. Vítajte v Ázii. Čo si dáš? Špagetky. A ty si dáš čo? Špagetky. Špagetky? A ja si dám... Zachutila nám tu jedna vec. Je to vlastne chrumkavá kačka s rýžou. Majda išla objednať jedlo. Kde je? Tam je taká rada. Išla to objednať. Bohužiaľ, nie je tu obsluha. Neviem, či to je tak aj originál v Ázii, alebo iba tu v tejto českej Ázii. Takže som práve povedal, kde sa nachádzame. Takže sa nachádzame v Českej republike, vo Vyššom Brode. Cesta trvala, ja neviem, okolo 45 minút do hodiny, lebo žijeme v Linci a je to kúsok vlastne od hraníc. Takže sa nachádzame v takéto Českej Ázii, alebo Vietname, alebo napíš do komentáru. Počkáme na jedlo a hlásim sa, keď nám príde jedlo. Takže sme sa presadli, pretože tieto stoličky mi boli veľmi nepohodlné a tu sa cítim o moc pohodlnejšie. Aj stôl je takýto pekný. Je to azijský stôl alebo vietnamský? Napíš do komentáru. Ale podľa mňa to je taký česko-vietnamský štýl.
What the hell? Oh my god. Tento mladenec už je na telefóne. Inak som zvedavý, aký bude obraz, pretože vlastne toto je prvý vlog na DJI Action 5 Pro alebo Action 5 Pro. Ako to voláte? Action alebo Action? Ja by som to nazval tak slovensky. Action 5 Pro. No som zvedavý, aký bude obraz, pretože je tu pomerne dosť slabé osvetlenie, ale uvidíme, hádam to bude v pohode. Ak to bude v pohode, tak budem dosť prekvapený. Takže to môžeme vlastne, tento výlet môžeme spojiť vlastne aj s kvalitou natáčania, pretože mám to nastavené podľa seba. Natáčam do 4K, do D-Logu 10 bit, takže si to budem farbiť sám a napíšte do komentáru, ako sa vám páči ten obraz. Či ste spokojní, alebo či by ste aj vy chceli dosiahnuť taký obraz. Ak áno, napíš do komentáru a ja ti dám presný návod, ako dosiahneš tento obraz. Kupko si zobral telefón, lebo on sa ide fotiť. Aby mal pamiatku. Aby mal pamiatok. Však? Už sa to nese, přátelé. Zatím máme jenom kačku. Ojo. Kačku? To je kačka? To je naše kačka s tačkou. To je to jedlo, čo som vám vravel. Keď sme sedeli ešte tam, a teraz sedíme tu. Mňam. Už mám slinky, už sa teším. Ježiši Maria. Čo mi tam pláva? Benzín? A ja to mám také maslejšie. Chrumkavá kačka, ryža a táto omačka. Ale neviem, čo je to za omačka. Napíš do komentára, čo si myslíš o tomto jedle. A nedopovedal si to o tej omačke, čo? No, že je tam soja a niečo a neviem ju nikde nájsť. My sme skúšali kupovať, lebo tu predávajú aj tie čínske veci, ale nikde sme ju nenašli. A jednu si našiel takú podobnú. Hej, ale tak podobno. Nebola to ona. Takže ak máte niekto šajnu, čo je to za omačka, napíšte do komentáru, kde ju kúpiť, poprípade nejaký recept na ňu. Pretože sa skladá určite zo sojovej omačky. A keď si tam dáte to mäso a potom do úst. Roma, ďalšia radosť vo mne. No priatelia, přátelé a nepřátelé. My dve hlavy rodiny sme už dopapali. Povedz, aké to bolo, alebo tak. Nemáš slov? Dobre sa napapal? Chutilo ti to? Nemá. Môj tanier už je tiež prázdny. Nemôžem sa sťažovať, ale minule to bolo lepšie, sa mi zdá. Ale inak super som sa napapal. Som spokojný. Toď si jo! Idem si zapaliť a uvidíme, kde budú naše cesty pokračovať. Takže tieto schody nás delili medzi Áziou a Vietnamom. Čo by si odporúčala našim sledujúcim si tu nakúpiť? Nič, lebo to všetko čínske sračky, ktoré sa hneď rozpadnú. Ale za prechádzku to stojí. Ale stojí. Kto má rád napodobeniny týchto známych značiek, nech sa páči, môžete tu zavítať. No, a ideme sa tu s deťmi troška poobšmietať, pretože vonka fučí a fučí, tak zabijeme čas. Tu sú tie veci, hej. Takéto. Kvalita taká, ako dá sa, nemôžem povedať, že to je zle, však, nie je to zase strašné, ako ktoré, mikče. No, to by bolo všetko z tých ženských. A ešte ak vás zaujíma, tak vám môžem ukázať aj pánske veci.
Jasné, že vás to zaujíma, aj mňa by to zaujímalo. No, tu máte North Face, Champion, toto neviem čo je, Kanye, ale Kanye. Oni majú aj teplačky značkové. Jack Jones. Tento Jack Jones s touto nitkou tu, neviem či to vidno. Vietnamci či v Číne, či čo sú to, takí sú vynaliezaví, že raz sme boli v jednom obchode a nám ponúkli obyčajné topanočky a za chvíľku sme to sledovali a normálne, že Nike z nich boli za chvíľku, odišli do nejakej miestnosti a spravia vám hoďazaké značkové topánky, aké si poprosíte. No. Ináč je to strašne veľký obchod tento. Pozrite tu za mňa, také toto je a ešte tam dopredu. To nemá konca tu na. Takže z tureckého bazaru sme vyšli. Tunák, naša hlava rodiny vám povedala bližšie informácie. Nemám hlava rodiny, keď ty si hlava rodiny. A ideme do takéhoto obchodíku. Poďte. Majú tu Mr. Beast čokoládky a ostatné prkočinky. Opa? Fizzy. Fizzy. To je super čokolád? Hej. Hej? Tu majú aha, Mr. Beast. Kové, aha. Takže sú tu aj českí youtuberi. Priatelia, neuveríte, čo som tu našiel. Tak môžem? Bratislava, vôňa do auta. Takže ju hneď otestujeme a spoločne vám povieme, čo si myslím na tej vôni. Dejte, ja som si kúpil toto a toto. Mama. Čo si kúpila? Čo si kúpila? Ty máš takú čelenku krásnu. Ako stala tá čelenka? Pozri. Fú, neviem. No. Páčilo sa ti? Hej. No, nachádzame sa zase a opäť raz v našej kancelárii. No, ľudia. A našiel som toto. Ja som to nemal asi od mojich 13 rokoch. Čiže som to už nemal 20 rokov. Akože 20 rokov, čo ti je. A chcem si pripomenúť chuť, tak to idem vyskúšať. A môj synček to chce vyskúšať tiež. Však? Aha. Počkaj, skúsim, že či mi to niečo pripomenie. Tato? Môžeš mi to otvoriť, prosím? Teraz to ja idem vyskúšať. Chutí? Zo spodu to tlačí, nie? No, už im napíšem. Ak mám byť úprimný, myslel som si, že to vyvolá vo mne väčšiu emóciu. Nevyvolá to vo mne emóciu, ale ja to môže to byť tým, že ja už sladké moc nemám rád. Sladkých nápojov. No nič. Odchádzame z azijsko-vietnamskej časti a ideme do českej časti. Aj. No tak Takže uvidíme sa o chvíľu. Čiže si pustiť, nezabudni dať koment, nezabudni dať like, nezabudni dať odber. 15 minút na Lipno. Ideme sa pozrieť, či by sa nám tam oplatilo ísť. Tak na výlet. No. A tak. Kubo, telefon máš kde? U mňa. Sme v českém Abteilungu, jo? Teraz sme v českej štvrti. Už máme Vietnamcov a Aziatov a všetkého možného dosť. Takže tu je jazero Lipno. Napíš do komentáru, či chceš vidieť jazero Lipno alebo nie. Som zvedavý, ešte som ho nevidel takto zblízka. Tak ideme tam rýchlo prebehnúť. Auto. Sme zaparkovali tunel, malo by to byť neplatené. Není žiadna cedulia, že niečo. Tak hádam, to bude v poriadku. A vidíme sa pri jazere. Takže, milí priatelia, posluchači, sledovatelia, followeri, odoberatelia. Páči sa mi to tu, pána, ale je to taká, ako by si to nazvala, taká, aká to je oblasť, ako sa to volá?
taká turistická, ale... taká chatová. Ó, aké molo, aha. Roman, tam sa chcem odfočiť, ja mám aj dron v aute, ale vietor silný fúka, takže to je nič. Aha, prístav. Aha, lote, poďte. Wow. Že lote, poďte. Lote. Tu sú lote. No, je to tu veľmi pekný, priatelia. Držemku, aby nepadla. Kubo. Takže takýto prístav. To je pekné. Ja tam je reštaurácia na tom mole, čo to je? Máme tu mladých followerov. Česky. Na ako umíte skákať nebo ne? Ukáž něco. Tak ukáž se víc. Já? No. Třeba se trochu teda schodem. No, dobré. Ale asi něco udělal s kolem. Kachničku. Úplne špatne. A teraz do správy väčší manuál. Manuál, já mám. Aha, ako nič. A ty? Tak, no jako trošku. Jo, super. Dobrý chlapci. A ty budeš tak skákať? Ale kapr. Jo. To je taká ryba, ako svítrala. Aha, to tu je ako pláž normálne, aha. Chápete? To je České more. Našiel som České more, co děláš? Kúpané. A tá reštaurácia vyzerá fakt dobre. Tam sa pôjdeme na budúce najesť. Aha, niekto dronuje. Aha. No hezký, Lipno mě překvapilo. Takže... Konečne sa něco deje! No pekne, za mňa budem rozmýšľať, ktorý víkend sam ideme. Spravíme partiu, 20 ľudí, nech je content. A pôjdeme tu určite na nejakú krátku dovču. Zoberiem vás ešte takto dole. MK, nie je tak blízko. Aby ste mala mokré nožičky. Přátelé, tu si musím spraviť fotku. Spravíme filmový záber. Keby ste mi ešte držali, to je bolo úplne, že ideálne. Držíte. A teraz filmový záver. 3, 2, 1. Krásne Lipno, priatelia! Vidím sa taký voľný. Je sa ofotiť? Takže, ak sa ti tento záber páčil, nezabudni dať like, komentár a odber. Takže kamoši a nekamoši, náš výlet je u konca. Naša nedeľa končí. Ideme domov a ideme oddychovať. Ideme sa pripraviť na nový týždeň. Pretože zajtra je pondelok, najlepší deň v týždni. Pretože, čo? Pretože v pondelkom všetko začína. Takže dúfam, že ste mali taktiež krásny víkend. Plný pozitívnej energie, lásky a pochopenia. Ako títo dvaja sa tam objímajú krásne. Vidíte? Objímajú sa, keby sa lúčili. Krásne. Presne ako ja. Svojou. Alebo keby sa vítali. Vítali Kličko. Takže,
To je všetko, majte krásny deň, držkajte sa, nezabudnite dať like, komentár, odber, takže zatiaľ sa majte.